Priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky dnes na tému, o ktorej sa málo hovorí, a to o konflikte na Kyrgyzsko-Tadžickej hranici. Pozdĺž Kyrgyzsko-Tadžickej hranice opäť prepukli strety a ich intenzita bola tentoraz oveľa silnejšia ako kedykoľvek predtým. Bojujúce skupiny na oboch stranách Kyrgyzsko-Tadžickej hranice rokovali večer 29. apríla o primeri ktoré ukončilo 24-hodinové strety. Žiaľ, najnásilnejšie a najrozšírenejšie v tomto problémovom regióne od rozpadu Sovietskeho zväzu. Napätie medzi kyrgyskými a tadžickými komunitami pozdĺž spoločných hraníc sa v priebehu rokov stupňovalo. Od pestných bitiek cez hádzanie palic a kameňov až po prestrelky niekedy aj minometov a granátometov. V dôsledku stretov na oboch stranách zahynuli 20 ľudí, v niektorých zdrojoch sa hovorí až o 50 mŕtvych a najmenej 150 osôb bolo zranených. Všetko sa to začalo 28. apríla v kyrgyzskej dedinie Koktaš, notoricky známom ringu, problémov siahajúcich až do januára 2013 keď v miestnom obchode vypukla bitka medzi skupinou mladých tažikov z Čorkuchu a miestnych Kirgizov. Potyčky medzi miestnymi obyvateľmi sa zintenzívnili 29. apríla a bezpečnostné síly z týchto dvoch krajín sa údajne zapojili do strelby. Kyrgyzská strana uviedla, že tážická strana použila ťažké guľomety a minomety. Tieto správy Žiaľ nemožno dôveryhodne overiť, ale domnievajú sa, že sú pravdivé, keďže tadžická strana použila tieto zbranie už v roku 2014 a 2020. Dôležité tu je, že sa boje rozšírili do ďalších oblastí hraníc, čo sa doteraz nestalo. Tadžické bezpečnostné síly údajne prevzali kontrolu nad oblastiami pozdĺž cesty vedúcej z tadžickej exklávy Voruch do Tadžikistanu. Kyrgyzské dediny na tejto trase boli opustené a shorelo veľa domov, obchodov a automobilov. Z oblasti odišli tisíce Kyrgyzov. Väčšina z nich odišla do mesta Batken. Podľa Kyrgyzského štátneho výboru pre národnú bezpečnosť zautočili tadžické sily na tri Kyrgyzské hraničné priechody Kapčagaj, Minbulak, Dostuk, ako aj na hraničné priechody Kodiogare a Bulakbashi. Niekoľko stanovišť bolo na hranici zapálených. Korešpondent Rádia Ozody uviedol, že obete sú aj medzi Tadžikmi z Voruchu a dediny Choja, Alo. Nie je to však možné potvrdiť, pretože lekárom a miestnym orgánom bolo zakázané komunikovať s médiami. U spomínaného 28. apríla večer malá skupina Tadžikov sa pokúsila nainštalovať dozornú kameru na rozvodňu vody galovnoj Koktaž. Táto rozvodňa zasobuje vodou Kirgisko a Tadžikistan. Situácia viedla ku konfrontácii, potýčka prerastla do bitky a potom do hádzania kameňov, keď sa k stretom pripojili obyvateľia Koktaš a nedalekej dediny Choja Alo. Tadžickí miestní obyvateľia sledujú vodnú stanicu už od 17. apríla, keď boli videní kyrgyzskí pracovníci, ktorí ju opravovali, Proti čomu sa postavila tadžická strana a tvrdila, že práce prebiehajú bez predchádzajúceho oznámenia. Táto oprava bola zastavená, ale táto epizóda slúži ako príklad toho, ako také konflikty začínajú. Keď dôvera okolo tejto časti hraníc ubúda, akýkoľvek jednostranný pokus o výstavbu alebo opravu ciest alebo inej infraštruktúry rýchlo vedie k rozhorčeným davom ľudí z druhej krajiny, ktorí požadujú zastavenie prác. Neustále vznikajú podozrenia, najmä v súvislosti s cestnými prácami okolo vorúckej exklávy. Za každým, keď kirgíska strana začne s prácami na ceste, v tejto oblasti obyvateľia Voruchu sa obávajú, že to povedie k odrezaniu exklávy a mohla by Voruch úplne odrezať od Tadžikistanu. Miestni obyvateľia exklávy sa preto snažia stavebné práce zastaviť. Ako poznamenáva korešpondent Radia Ozody, cesta je teraz uzavretá. Začiatkom apríla kyrgyzské orgány oznámili plány na vybudovanie nadržen. na rieke Kozu Baglan v Kirgisku a Choja Borgikon v Tadžikistane, ktorá zasobuje vodou obe krajiny. Tadžikistan proti projektu okamžite protestoval a tvrdil, že by mohol narušiť prietok vody do niekoľkých oblastí na severe Tadžikistanu. Táto oblasť je obzvlášť náchylná na takéto etnické konflikty. Súčasná konfigurácia kyrgyzsko tadžickej hranice je výsledkom úsilia sovietských kartografov, ktorí vymedzili deliaci čiary pre zväzové republiky, ale po rozpade sovietskeho zväzu sa tieto hranice stali hranicami nezávislých krajín. Cesty a vodné cesty prekračujú tieto hranice na mnohých miestach a vymedzenie sa vykonalo iba v súvislosti s 504 km Kirgisko-tadžickej hranice s celkovou dĺžkou 970. Rokovania sú pomalé, ale nové vedenie Kyrgyzska, vedené prezidentom Sadyrom Džaparovom, aktívne a verejne tlačí na dokončenie hraničných rokovaní s Uzbekistanom a Tadžikistanom. Šéf štátneho výboru pre národnú bezpečnosť Kamčibek Tašiev koncom marca navrhol, že súčasťou dohody o hraniciach s Tadžikistanom môže byť aj prevod vlastníctva vo rúdskej exklávii na Kirgisko výmenou za pozemky susediace s Tadžikistanom. Prezident Tadžikistanu Rahmon 7. apríla uskutočnil veľmi zriedkavú návštevu Voruchu, kde uviedol, že diskusie o presunie Voruchu do Kyrgyzska nikdy neboli a nikdy ani nebudú. Pripomeňme si, že už v máji 2020 došlo ku konfliktu v kyrgyzskej dedini Čečma a uzbeckej dedine Čašma v exklave Soch kvôli vodnému zdroju, ako inak o zdroje. Úroveň nedôvery medzi oboma komunitami bola veľmi vysoká už pred poslednými bojmi. Na stretoch sa čoraz častejšie začali zúčastňovať policajti oboch krajín. V týchto dňoch, tak ako predtým, sa na scénu rútia úradníci z obidvoch krajín, ktorí sa dohodli na opatreniach na zmiernenie napätia. Zdá sa však, že len veľmi málo obyvateľov týchto pohraničných oblastí dôveruje primeriam alebo spoločnému úsiliu o znižovanie napätia. Pretože to všetko rýchlo aj tak skončí. A čo je ešte horšie, násilia a používania zbraní sa postupne zvyšuje. Vďaka tomu je takmer každý nový konflikt o niečo vážnejší ako ten predchádzajúci. Tak priateľa, ďakujem vám za pozornosť. Zdieľajte, lajkujte, komentujte. Váš Miťo Pepe.